Paní prezidentko, vy když jste v ten druhý den českých prezidentských voleb jela do Prahy s přáním popřát panu Pavlovi ke zvolení prezidentem, byla jste připravena v případě, že by dopadly volby jinak, jet a navštívit i štáb Andreje Babiše a popřát jemu ke zvolení českým prezidentem? Zdá se, že to je druhá najdôležitejšia otázka, ktorá sa viaže k tomu dátumu. Takto, keď som sa rozhodla, že túto cestu chcem absolvovať, vychádzali sme z pomerne jasných predikcií. Tie prieskumy verejnej mienky smerovali k víťazstvu pána Pavla, takže ono to nebola až taká veľká záhada, ale nebola to istota, to súhlasím. Cestou do Prahy vychádzali ďalšie prieskumy, ktoré to v podstate potvrdzovali. A pre prípad, ak by sa tak nestalo, Praha má množstvo krásnych miest, kam sa dá pozrieť.